Jenny, na čo si bereš tie zošity, veď dnes nemáš francúzštinu? Ako vieš? Pozeral som si tvoj rozvrh na nete. Viac by som verila, že vyhráš milión, ako že si pozrieš môj rozvrh na internete. Môže za to Leo. Vieš, že teraz ocko uvidí všetky tvoje známky ešte predtým, ako prídeš zo školy? A fyziku tiež nemáte? Budem ju potrebovať. Bibi mi ukáže, z ktorého predmetu sme sa kam dostali. To ti môže ukázať aj doma, nie? Jenny, neviem, či sa do tej školy príliš neponáhľaš. Mali sme ešte pár dní počkať. Oci, na tento deň čakám už pol roka. Tak mi prosím ťa, dovol byť normálnym zdravým dievčaťom. Na teba sedí len to dievča. Leo? A ty prestan, lebo ocka naučím hrať všetky tvoje hry a skončil si. Proste už nemôžem vynechať ani jeden deň školy. Inak môžem rovno opakovať ročník. Tak sa o mňa neboj, budem v poriadku. Čo by sa stalo, keby som ja prepadol? Leo. Myslel som si,